Na pondelkovom zasadnutí študentského parlamentu 4. apríla panovala atmosféra zmiešaných pocitov, ale v tom dobrom zmysle slova. Medzi jeho členmi vládla nálada, ktorá zo sebou niesla istú dávku nervozity, zodpovednosti, ale najmä radosti z toho, že ich v piatok 8. apríla čakajú veľké oslavy 20. výročia vzniku študentského parlamentu v Senici. Prípravy prebiehajú veľmi aktívne, pripravujeme kultúrny program, pripravujeme aj nejaké malé prekvapenie pre zúčastnených a teda je to dlho pripravovaná akcia a dúfame, že všetko vyjde podľa plánov, lebo energie je do toho investované rozhodne dosť. Príprava samozrejme zahŕňa nejaký hudobný program, nejaký hudobný sprievod, nejaké krátke vystúpenia z rád študentov. A takisto samozrejme moderovanie je dôležité, takisto nejaká komunikácia s publikom a možno aj niečo na uľahčenie a spestrenie programu. A ako študenti spolu s pedagógmi a ďalšími významnými hostiami oslávili toto okrúhle výročie študentského parlamentu v Senici, uvidíte už v budúcom magazíne.